Čaute. Pripravil som si pre vás tutoriál, ako si ľahko zarobiť peniaze na Steame. A nejaké tie skiny do CSGO, ako hrávate. Tak poďme na stránku csgo.com a tam sa prihlásime na váš Steam. Tak, a už vidíte, tu je ruleta, jak sa tu odpočíta. Ale my poďme na Free Coins, tak zadáme promokód K, potvrdíme. Ako vidíte, tu sme dostali 500 kreditov. Za tých 500 kreditov si môžete hneď vybrať nejaký skin v hodnote 50 centov maximálnej. Ak by ste to chceli spraviť tak poviete, tu si nechajte načítať skiny, ktoré majú tí boti. No a poviete čo najnižšie. No momentálne sa to nie je, ale tu vám ukáže 500 bodov a ak má ten skin 500 bodov, môžete si ho vybrať a cez Steam Trade ho môžete takto vybrať. Tu dáte vašu Steam Trade adresu a pokračujete ako v normálnom trade. A ak si nechcete takto zarábať, že iba tým 50 centovým skinom, tak môžete ísť na tú ruletu, vyskúšať ju a ísť stavkovať. Vidíte, že máte tu 500 bodov, napríklad hodím tam 10 na červenú. A už len počkáme, pokiaľ sa tento čas vyprší a ideme skúšať získať body. Už to roluje. Vidíte, že nám odpočítalo body a našedu. Tak prehrali sme. A takto dookola môžete skúšať. Prajem vám veľa šťastia a dúfam, že vyhráte veľké peniaze. Čaute.